chlap vedľa mňa nie je žiadny. Ani nebude, pretože ja mám svojich kamarátov. Ja mám svojho psa, to mi stačí. Šariku, Fenku. A kde má Pelech? My tu spíme so Šarikou. Tu spíme na tejto posteli. Tam sa pozeraj, Šarika. My sme dvojica, Šarika má svoj Instagram, Šarika má zatvorený účet, ktorý ja spravujem, čiže nie hoci kto ju môže sledovať, preto aby ju neurážali. Krajšie outfity nosí určite Šarika ako ja. Takéto vodítka má 4. To musím na každý deň jedno jej dať. Toto, čo k ľuďom necítiš, tak cítiš k psovi, hej? Lebo ten pes ťa nikdy ne... Čo tu oni robia, Šarina? Šarika na kyselo. Jo, tak ty ani si nespinkala, neboj sa. Čiže sa... nevedia, čo ešte dostanú. Ja som veľká, mám malého psa. Božom som mala širo jeden väčší jak druhý, ale to nevadí. Povedz, Šarika, ahojte. Ahoj, Šarika. Ja sa volám Šarika. My ju poznáme, veľmi dobre poznáme Šariku. Sa volám Šarika. Slovenský legendárny psík. No, veľmi málo je. A má rada dezerty? Tak v reštike. To si olízla, ne? Nechutí. Nič neolízla, ty ma nesleduj. Šarika. Ale ty ma nesleduj, čo ja robím.